Možno ste sa niektorí, milí priatelia, stretli s výrokom, ktorý vyslovil dávny grécky filozof Sokrates pred aténskym súdom, ktorý ho súdil za to, že vraj svojim učením kazí aténsku mládež. Sokrates pred sudcami na svoju obranu medzi inými výrokmi vyslovuje aj túto vetu: O de anexetas tos bios, o biotos antropoi. Čo po slovensky znamená vo voľnom preklade: život, ktorý človek neskúma, nie je hodný žitia. Tento výrok sa počas dejín vykladal rozlične, no nie vždy správne. Na to, aby sme pochopili jeho skutočný zmysel, treba poznať Sokratov život a kontext, v ktorom tento výrok zaznel. Ako vieme, Sokrates rád chodil medzi ľudí a dával im otázky, ktoré sa týkali ich života. Používal na to špeciálnu metódu, v ktorej položil náhodnému človeku otázku. Z odpovede, ktorú mu človek na jeho otázku dal, ako by prirodzene vypadla jeho ďalšia otázka a z odpovede na ňu potom ďalšia a ďalšia, a to až do bodu, kedy človek, s ktorým sa zhováral, už nemal kam uhnúť. Výsledkom bolo, že Sokratovi otvoril svoje vnútro a porozprával mu nielen o tom, aký život vedie teraz, ale aj o tom, aký život viedol v minulosti. Takto Sokrates viedol ľudí k tomu, aby sa naučili nad svojím životom uvažovať a vydávať z neho počet. Sokrates považoval uvažovanie človeka nad svojím životom za najvyššie dobro. Samozrejme, nie každému sa takéto niečo páčilo, a tak mal aj veľa nepriateľov. Traja z nich ho obvinili, že svojou filozofiou kazí aténsku mládež, a Sokrates sa dostal pred súd, kde vo svojej obhajobe vyslovuje náš spomínaný výrok. Súd ho uznal vinným a ako rozsudok mu ponúkol, aby si vybral jednu z dvoch možností. Buď smrť, alebo vyhnanstvo, kde by mu bolo zakázané diskutovať s ľuďmi a šíriť svoje myšlienky. Sokrates však tú druhú možnosť, teda vyhnanstvo s povinnosťou mlčať, odmieta so slovami: Nikomu som nikdy úmyselne neublížil. Nemôžete teda odo mňa žiadať, aby som teraz ublížil sebe samému. Aj keby som bol vo vyhnanstve, aj tam najväčším dobrom pre človeka je viesť každý deň rozhovory o čnostiach a iných veciach, o ktorých ma aj tu počujete rozprávať vždy, keď skúmam seba aj iných. Lebo život bez takéhoto skúmania nie je pre človeka hodný žitia. Z tohto vidíme, že podľa Sokrata najsilnejším znakom múdrosti je to, keď človek svoj život pravidelne skúma a prípadné odchýlky potom upravuje. Ak takéto skúmanie v živote človeka chýba, potom jeho život nie je hodný toho, aby ho žil. Všetci asi uznáme, milí priatelia, že tieto slová Sokratové sú múdre, lebo inak človekovi hrozí, že svoj život buď neprežije dobre, alebo ho úplne premárni. To, že väčšina ľudí svoj život neskúma, je každému zrejmé. A my sa môžeme pýtať, prečo to ľudia nerobia. Môže na to byť niekoľko dôvodov. Napríklad, niektorí svoj život neskúmajú, lebo im je jedno, ako ho prežijú. Im nejde o to, aby svoj život prežili dobre, ale aby v ňom bolo čo najviac pôžitkov. Iní to nerobia preto, lebo si na to nenájdú čas. Toľko vecí máme robiť, povedia. Kde vziať ešte čas aj na toto? Iní by aj chceli, ale nevedia ako na to. No sú aj takí, ktorí to nerobia preto, lebo nemajú k tomu odvahu. Pre nich skúmanie svojho života je ako ísť k lekárovi. Málo kto z nás má odvahu pozrieť sa pravde do očí a počuť, že sme chorí. Lenže bez správnej diagnózy nie je možné liečenie, a teda ani uzdravenie. Nech už to nerobíme z akéhokoľvek dôvodu. Božie slovo dnešnej, prvé adventnej nedele, nás, milí priatelia, pozýva k tomu, aby sme sa do skúmania svojho života predsa len pustili. Robí to cez dve čítania. Cez prvé od proroka Izaiáša a cez Evanjelium. Prvé sa zameriava na našu minulosť a druhé na našu budúcnosť. Ľudia u Izaiáša uvažujú nad svojím životom a zistia, že veru nebol celkom dobrý. Začnú lamentovať, prečo si nám, Pane, dal zblúdiť z tvojich ciest, srdcu zatvrdnúť, aby sme nemali bázeň pred tebou, a konkrétne menovať všetky svoje omyly a neprávosti, ktorých sa v živote dopustili. Ich modlitba však končí nádejou. A predsa, Pane, ty si náš otec, my sme hlina, ty si náš tvorca, všetci sme dielo tvojich rúk. Veríme, že po takomto skúmaní svojho života a priznaní si svojich chýb zo strany Boha určite nasledovalo očistenie týchto ľudí a udelenie im novej budúcnosti. Lenže v budúcnosti by už mali byť múdrejší, než boli v minulosti. Múdry človek by sa mal zo svojej minulosti nielen kajať, ale sa aj učiť. Čo robiť, aby sme svoj život, ktorý máme pred sebou, prežili teraz už dobre? Odpovedá Ježiš v Evanjeliu. 3-krát nám hovorí, aby sme bdeli. Na čo nám je dobré bdieť? Počujme odpoveď. Bdejte, lebo neviete, kedy príde Pán domu, či večer, či o polnoci, či za spevu kohúta, alebo ráno, aby vás nenašiel spať, keď príde nečakane.
Kto je ten Pán, ktorý môže prísť nečakane? Môže to byť Boh, ktorý si nás môže kedykoľvek z tohto sveta povolať. Ale môže to byť aj zlý, lebo mnohé veci, ktoré z dobrých ľudí nakoniec urobia ľudí zlých, prichádzajú do životov ľudí nečakane, pomaly a nenápadne. Človek sa nestane alkoholikom z večera do rána, ani zlodejom, grobiánom, klamárom či chlipníkom. Najúčinnejším nástrojom, ktorý používa zlý, aby nás dostal tam, kde on chce, je naklonená rovina. Človek ani nevie ako a zrazu sa ocitne tam, kde byť nechcel. Preto je dôležité, aby sme neprestajne bdeli. Filozof Sokrates toto bdenie nazýva skúmaním svojho života. Katolícki učitelia duchovného života to zasa nazývajú spytovanie svedomia. Tí, ktorí sú naučení denne si konať spytovanie svedomia, sotva skončia tam, kde nechceli. Máme veľa spôsobov spytovania si svedomia. Jezuitskí autori nám odporúčajú dve, partikulárne a všeobecné. Partikulárne sa robí uprostred dňa, všeobecné na záver dňa. V partikulárnom sa zameriavame iba na jednu oblasť, s ktorou sa potrebujeme vyrovnať. Keďže toto spytovanie sa robí uprostred dňa, máme možnosť vidieť, ako sa nám v tejto oblasti darilo do poludnia a čo by sme mali urobiť, aby sa nám darilo aj od poludnia. Pri všeobecnom spytovaní svedomia večer pred spaním porovnávame svoj život so životom Ježiša Krista. Ak sme v niečom zlyhali, prosíme o odpustenie. Ak sme sa obstáli, Bohu ďakujeme. Ak sa, milí priatelia, naučíme takto si preverovať svoj život, staneme sa ľuďmi bdelými, ktorých jednak nič neprekvapí a ktorých život bude hodný žitia. Želám vám, milí priatelia, požehnanú prvú adventnú nedeľu.